stene Stierka. Máme veľa na stene, zostierame to. Trošku chladivka pribejme. Prídeme. Klinček, prídi, aj na pravo, prídi aj na pravo. Na pravo? Aj na ľavo. Ja neviem, kde je pravo, kde je ľavo, kurva. Ale nemáme tam nič, jasne, nemáme nič, treba A lopata, vykopme základ. A zahod tu. A ešte raz? Čakaniček? Čakaniček. Zajebal som mu zlopatku po hlave. Poďa, čakaniček. Dobre, trošku okno, ešte okno. Ideme. Okno? Umie okno. Umie okno. Umie okno. Aj stol umí. Stolu jej. DJ! Ale tu nie je to kurva, lebo bude na sucho do piči. Šofer autobusu. Dobre, ale to až tak treba. Tak. Tak musí. Tak. A šofer autobusu. Okej. To už nie je. Chlapi, prúdka 90-ka doprava. Prúdka 90-ka doprava. Vyrovnaj, samo vyrovnaj. A ideš. A poď, Klutvia. Ježišmar.